Jozef Antos, samouk a mechanik, venoval 25 rokov svojho života výrobe unikátnej veternej turbíny. Projekt ho stál takmer 150 000 eur a zapojil do ňaj svoju rodinu. Jeho cieľom bolo vytvoriť turbínu, ktorá by dokázala efektívne generovať elektrinu aj pri veľmi slabom vetre. Turbína mala 54 metrov, koleso s priemerom 32 metrov a 280 lopatiek, pričom celá konštrukcia vážila približne 240 tón. Antos všetky diely vyrábal sám. Vedci z Krakova skepticky hodnotili jeho koncept a tvrdili, že pri slabom vetre projekt nemôže fungovať. Napriek tomu Antos veril svojim výpočtom a testom, ktoré robil samostatne. V roku 2003 bola konštrukcia takmer hotová. Chýbali však kľúčové komponenty prúdnice a transformátorov, ktoré sa nepodarilo zohnať. Po jeho smrti v roku 2009 projekt definitívne skončil. Turbína dnes chátra na poli a stala sa symbolom neuskutočnenej vízie. Neďaleko Gdanska sa nachádza opustená stavba, ktorá je zahalená tajomstvom. Projekt získal stavebné povolenie v roku 1999 a mal byť vidieckym sídlom, no stavba sa zmenila na monumentálny objekt pripomínajúci luxusný dom pre seniorov. Miestna komunita šírila fámy o hospici alebo dokonca krematóriu s cintorínom, čo vyvolalo protesty. Stavba postupovala veľmi rýchlo, no investor náhle zmizol a práce sa zastavili. Neoficiálne zdroje uvádzajú, že dôvodom bolo objavenie krypt, ktoré mali údajne slúžiť na uchovávanie pozostatkov. Objekt dnes pôsobí ako opustená, temná stavba s bazénom. Miesto priťahuje hľadačov tajomstiev a zároveň vyvoláva obavy. Mazurský kanál mal spájať veľké jazera Mazurské s Baltským morom. Práce začali v roku 1911 s cieľom vytvoriť obchodnú vodnú cestu. Stavba postupovala, no Prvá svetová vojna preruší projekt. Napriek tomu sa podarilo dokončiť väčšinu zemných prác a začať stavbu prvej priehrady. V roku 1934 projekt obnovili Nemci ako tajnú strategickú investíciu. Pokračovali výstavbou ďalších priehrad a spevnením brehov. V roku 1942 boli práce zastavené, keďže všetky zdroje boli presmerované na vojenské potreby. Po roku 1945 kanál rozdelila poľsko-ruská hranica. Zariadenia boli rozkradnuté alebo zničené a projekt nikdy nebol dokončený. Dnes kanál slúži ako turistická atrakcia s pozostatkami priehrad, mostov a spevnení brehov, pripomínajúc dávne ambície a historické zvraty. Elektráreň Ostrovenka C bola plánovaná ako uholný blok s výkonom 1000 MW za 1,5 miliardy eur. Projekt sa začal v roku 2018. Mal posilniť energetickú bezpečnosť východného Poľska, no od začiatku čelil kritike. Ekológovia a energetickí experti varovali pred neekonomickosťou projektu a jeho nesúladu s trendom dekarbonizácie. Napriek tomu vláda projekt podporovala a stavba sa pohla len mierne. Postavili základ a 2 chladničné veže. V roku 2020 práce úplne zastavili kvôli nedostatku financií. Banky a investori odstúpili. Straty dosiahli 400 miliónov eur. Projekt sa stal symbolom plytvania verejnými peniazmi. Neskôr sa miesto plánuje využiť pre ekologickejší plynový blok, ktorý môže priniesť pôvodné energetické ciele. Projekt železničnej tráte je 20 medzi Varšavou a Poznaňom. Mal znížiť cestu na 2 hodiny a stáť 600 miliónov eur. Po rokoch výstavby sa ukázalo, že čas jazdy sa skrátil len o 1 minútu. Projekt bol kritizovaný za obrovské plytvanie verejnými prostriedkami. Experti označili modernizáciu ako neefektívnu a vyhlásili ju za symbol neúspešného investovania. Výsledky ukazujú, že modernizácia len minimálne zlepšila technické parametre trate a hlavné ciele neboli splnené. Projekt sa stal predmetom mediálnej kritiky a verejnej diskusie, pričom jeho náklady a neefektívnosť slúžia ako príklad zlyhania plánovania verejných investícií. V roku 2017 sa mesto Nový Targ na Podhalí chystalo na otvorenie moderného obchodného centra Color Park.
ktoré malo byť najväčšie v regióne. Projekt plánoval 28 000 metrov štvorcových predajných plôch, hypermarkety, obchody a parkovanie pre 560 aut. Cieľom bolo prilákať zákazníkov z celého Podhalia a vytvoriť reprezentatívnu vizitku mesta. Po niekoľkých rokoch sa však stavba zastavila kvôli finančným problémom investora CH Color Park. Zároveň sa objavili dlhodobé súdne spory a právne komplikácie, ktoré bránili dokončeniu projektu. Stavba ostala opustená, zanechávajúc iba betónové základy a nedokončené konštrukcie, ktoré postupne chátrali. V roku 2024 súd rozhodol o aukcii majetku, definitívne ukončujúc plány na otvorenie centra. Dnes miesto pripomína neúspešný ambiciózny projekt a symbol plytvania verejnými aj súkromnými prostriedkami. Parkovisko pri ulici Kolejovej vo Vroclavi, plánované ako moderné riešenie nedostatku parkovacích miest, sa stalo známym ako symbol stavebnej neúspešnosti. Stavba začala v roku 2000 pod vedením firmy Budovlana Jedinka, ktorá patrila medzi hlavné stavebné spoločnosti. Už v roku 2001 práce náhle zastavili kvôli finančným problémom firmy, ktorá o 3 roky neskôr skrachovala. Zostal iba betónový skelet, ktorý 10 ročia chátral, pokrytý grafity a pôsobil ako postapokalyptická atrakcia. Bol neestetický a predstavoval riziko pre bezpečnosť obyvateľov a turistov. Až v roku 2017 bol zlikvidovaný a miesto upratané. Projekt sa stal varovaním, ako finančné problémy. A nedostatočné plánovanie môžu spôsobiť dlhodobé negatívne dopady na mestskú krajinu. Nová stanica Uť Fabričná mala byť moderným dopravným uzlom a symbolom rozvoja mesta. Stará stanica, otvorená v roku 1866, bola odstránená a projekt novej stanice začal v roku 2011. Po 5 rokoch bola stanica dokončená a otvorená v decembri 2016. Stavba stála 400 miliónov eur a je jednou z najmodernejších staníc v Poľsku. Napriek veľkej kapacite a architektonickej kvalite však mnohé komerčné priestory zostali nevyužité, čo spôsobuje vysoké náklady na údržbu. Približne 14 miliónov zlotých ročne, financovaných z verejných zdrojov. Stanica sa tak stala symbolom neefektívneho využitia financií, hoci má potenciál byť dôležitým centrom a motorom rozvoja mesta. V roku 2020 Warsaw Enterprise Institute označil projekt za jedno z najväčších plytvaní verejnými peniazmi. Štadión Šlonsky, nazývaný Kotol čarodejníc, hostil historické športové a kultúrne podujatia od futbalu po koncerty svetových hviezd. Modernizácia začala začiatkom 21. storočia s cieľom obnoviť jeho slávu a prispôsobiť súčasným štandardom. Pôvodne mala byť dokončená do roku 2009, no finálne otvorenie sa uskutočnilo až v roku 2017. Projekt sa výrazne predražil a akumulované straty dosiahli koncom 2021 až 211 miliónov zlotých. Pričom lockdown v roku 2020 spôsobil ďalšiu stratu 50 miliónov eur. Každoročne sú na údržbu štadióna vynakladané desiatky miliónov verejných peňazí. Objekt sa stal príkladom finančne náročného projektu, ktorý napriek významu pre región generuje vysoké straty. Letisko v Radome, otvorené v roku 2023, malo byť moderným dopravným hubom, ktorý odľahčí preťažené letisko Oencie. Napriek ambíciám sa stalo nákladnou investíciou, ktorá do októbra 2024 generovala straty vyše 15 miliónov eur. Odhady auditorov naznačujú, že do roku 2032 by kumulatívne straty mohli dosiahnuť 200 miliónov eur. Náklady na jedného pasažiera sa pohybovali okolo 100 eur. Projekt, často nazývaný Port duchov, predstavuje obrovskú záťaž pre verejné financie. Problémy pripomínajú aj situáciu z roku 2013 s letiskom Varšava-Modlin, kde chybný materiál na dráhe spôsobil meškanie a finančné škody. Letisko v Radome je symbolom problémov poľských verejných investícií, kde ambiciózne projekty narážajú na realitu.